Cesta úzka, nekľudná pieseň nechce ustať. Utieknec osirel háj, milému svojmu s Bohom dnes dá. Ľúbim ťa, počuješ? Ak súdiť ťa chcú, Tu som úplne prázdny. nech súdia len Ideš do kostola, tatino. tých, čo neprajú pokoj duši bolavej. Hľadám prácu. 6 000, vicné. Slivovicu si mi pálil. Aj ženu si mi obrábal. Že tebe zmokol v tej base mozog. Ale ja sa nemám za čo ospravedlňovať. A čo vy? Neviem to, no. Strašne ma to série. A kým ty budeš tvrdnúť v kriminále, on bude v balíku. Som ja ešte vôbec chlap. Tak mi napadlo, že by som sa potreboval vyspovedať.